Vítajte v Otherway, alebo teda v rezovej mikre. A dneska si spravíme takú docela zaujímavú vec, konečne aj nejakú úpravu. Rezo, čo ti prišiel, aký balík? Prišiel mi balík od China Post, teda z Číny. Je to, neviem čo to je, brácho hovorí, že to je vibrátor. No vibrátor? Vibrátor, no. Inak ja som chcel, že na Vianoce, že by som si dal, že vibrátor, ale potom rozmýšľam, na čo by mi bol. Ale akože to auto, ale ty máš dobrý vibrátor. No. Čo ty nám hovoríš? Dobrý. Takže budeme inštalovať short shifter na rezovú mikru. Rezo, na čo nám bude dobrý short shifter? Short shifter to je vlastne, preložíme to tak trošku do slovenčiny pre tých divákov, takže... Nestrká sa to nikam, že? Ne, nestrká sa to nikam, relatívne. Do šalpáky, no. No, short shifter je vlastne kratšie radenie, čiže vlastne znížime ten, by som povedal, tú dráhu toho ťahania tej páky, čiže doteraz tie klasické, obyčajné sériové, že nahánačky, že autobus. Áno, alebo Forman tuning, že áno, prepnem si stanicu na rádie, áno, načahnem sa pre malinovku do kufra, vieš. Takže teraz to pôjde už veľmi krátko. Je to aj nadstaviteľný, či je to len taký, že pevný? Že... Pevný, dobre. Takže máme vlastne toto na pláne, máme k tomu všetky veci, čo potrebujeme, ideme na to. Šroby, matice, podložky, všetko možné. Predtým, ako začneme, si zameriame vzdialenosti medzi jednotlivými rýchlosťami, aby sme si ich vedeli porovnať, keď bude krátke radenie namontované. Demontáž sériovej páky začneme v interiéri demontážou plastov a uchytenia rámiku. I'm feeling, I throw my shades on cause the sun's in my eyes. I'm drinking cocktails with the ladies, all I see is blue skies. The party's Sme v jame, nakoľko potrebujem prístup aj zo spodu k autu. Ak nemáte jamu, použite zdvihák. Samozrejme dbať na tú bezpečnosť aj. Potrebujeme sa dostať k ťahlu prevodovky a vlastne šelpák je od spodu. Takže musíme zdemontovať tepelný kryt nad katalizátorom. Vlastne to je, myslím, stredový tlmič, Patrik, čo ty na to? No, asi ja. Môže byť. Takže pár vodíc, či šrobov, špikerej svine a... Takže odpojili sme si ťahlo prevodovky. Teraz dáme dole silen blok, ktorý vlastne drží, by som to nazval držák šelpáky, nakoľko pri tomto aute je to trošku inak riešené. Nie je to úplne na kasnu, ale radiaca páka má vlastný držák. Tým sa eliminuje veľa vecí. A je to dosť vysoko, takže ako sme už raz spomínali, predĺženie na predĺženie s predĺžením na predĺženie. Ak nemáte predĺženia, tak si navrtajte šrobu. Takže vyťahli sme si riadiacu páku, keď si ju porovnáme so short shifterovou, tak vlastne zistíme, že kratšie radenie je vlastne dlhšie. Čo je dôležité, na ňom je časť, ktorá je za guľovým klbom. Keď si porovnáme sériovú s touto upravenou, vidíme, že vlastne tá vzdialenosť od guľového klbu a uchytenia je ďalej. V praxi to spôsobí to, že keď radíme, tak tá spodná časť páky robí väčšiu dráhu ako tá sériová. Čiže nemusíme hýbať až tak ďaleko pákov na to, aby sme preradili do ďalšej rýchlosti. Nakoľko short shifter, teda krátke radenie, nie je presne na tento model auta
Takže je tu taká vec, ktorá nám zrovna dvakrát nepasuje. A sú to diery, pomocou ktorých sa páka primontováva. Takže ich trošku zväčšíme. A bude to ono. Ako povedal Rezo, krátke radenie, ktoré inštalujeme, nie je originál na Micro K11, ale na Nissan Pulsar GTI R. Z toho dôvodu nemôžeme použiť preloženú vložku, ale musíme prispôsobiť pôvodnú vložku zo sériovej páky. Potom ako sme ju vybrali, zistili sme, že je asi o milimeter užšia. Problém sme improvizovane vyriešili oblepením vložky izolačnou páskou, aby sedela napevno. Rezo ju potom vysokoodborným spôsobom profesionálne zatlkol do uchytenia sériovou pákou, keďže nevedel nájsť ani kladivo. No a ďalej, ako to už býva, pri skladaní postupujeme opačne ako pri rozoberaní. Podáš mi to už, No, čo si mám podať? Tu je to Kde dole? pod prahom. A čo mám? Krížový byt na šrobuvák. Krížový byt na šrobu, taký tu není. Je. Takýto tu je. Aha, ja som ho vrátil naspäť. Dúfam, že si to netočil. Točíš?